Takže ahojte, vítam vás pri ďalšom videu. Dneska si budeme vymieňať tesnenie na lište na E46 pri zadnom okne na kupečku. Jedná sa vlastne o toto tesnenie, ktoré časom vypuká. Není 46, ktorá toto nemá vypraskané. Neskôr časom si vymeníme aj túto lištu spodnú, ale hovorím, dneska sa budeme zameriavať na toto tesnenie, ktoré vlastne začína tu, ide okolo celého okna vlastne až do tohto bodu sem. Tu je vidno, že tu sa to tesnenie končí, čiže hovorím, ideme si dať dole túto lištu, ktorá ide odtiaľto až pekne sem dopredu, je prišrobovaná, čiže poďme si to dať dole a vymeniť si toto tesnenie za nové. No, musíte si dať dole toto tesnenie, celú pirelu okolo okna a tam sú pekne takto krížovými šrobikmi prichytená je tá lišta. Pozor potom tu vpredu, kúpečka majú vyhrievaný ten rám na to bezrámové okno, čiže tu je káblik, tak si ho potom neroztrhnite, posledný šrobik je niekde tu v tomto mieste. Čiže tu je šrobík, káblik, šrobiky, bla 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 bla. A vzadu to isté, treba si dať znútra, von to tesnenie. Toto tesnenie, čo je tu, treba si ho dať dole. A tu bude tiež pár šrobíkov ešte hore. A potom by sa to malo teda odšrobovať a dať von. Čiže takto si treba vybrať to tesnenie, aby sme sa potom dostali k týmto vrchným šrobikom, ktoré sú vlastne tuto. Pre lepší prístup k týmto šrobom, čo sú pri tom zadnom okne, odporúčam si tuto vyhačknúť to zadné okno, aby sa potom dalo trošku viac pootvoriť. Len pozor, aby ste do ňoho nezavadili, aby ste si ho nevylomili. Ono je tu prichytené ešte dvoma šrobmi znútra pod bečkovým slopikom, ale preventívne dávajte si na to pozor. Fakt, otvárajte ho len na čas nevyhnutný na tú výmenu, respektíve demontáž toho tesnenia. Takže tesnenie máme nalepené, takto pekne po obvode, celé aj tuto v tejto zákrutke, takto je zrezané. Jedná sa o takéto Z-kové tesnenie, takéhoto tvaru, vlastne sa to nalepí touto obojstrannou páskou na tú vnútornú stranu, aby táto časť vlastne priliehala k oknu. Originál tesnenie je trošku iné a hrubšie, o tom akože potom. Tamto tesnenie je mohutnejšie a hlavne väčšie, ale tiež je na ten princíp, že to takto dolieha takým Z-kom vlastne k oknu, len áno, je tam viacej tej gumy. Ale vidíte, za tých 20 rokov je to dosť spráchnivele a tu už viac nie je ako je, čiže toto sa môže vyhodiť. Ono sa dá zohnať aj toto, priama náhrada týchto gum, ale stojí to okolo nejakých 350 € a toto tesnenie stojí 20, čiže ak by náhodou niekto mal veľmi peknú 46 a mal veľa peňazí, tak si to kľudne môže objednať. Ja vám hodím link na Amazon, link na objednávku toho starého tesnenia, ale inak toto Z-kové je úplne super. No, takto vyzerá finálny výsledok. Pekne nová gumička. Potom nezabudnite správne nasadiť pirelu a tuto si zatlačiť to tesnenie do tej lišty. Nech vám to okno potom sadne dobre. Je tam celkovo cca 20 šroubov na krížový šrobovačik, čiže nič zložité. Jeden je dosť v takom neprístupnom mieste tuto znútra, čiže je potrebné si to okno vycvaknúť, aby ste sa k tomuto dostali, trošku si ho popotlačiť, nemusíte sa bať, nevypadne, len hovorím, je pridržané tuto dvoma šrobmi na tom bečkovom slopiku, čiže tuto je jeden taký neprístupnejší a potom tu ešte 1, 2, 3, 4 a tu sú ešte 2
a tým pádom zadná časť by mala byť a tu je cca každých 5 až 10 cm šrob a tu je taká väčšia časť, kde není. Vlastne tam je dole jeden a až tu začína, lebo tu je vlastne vývod na to vyhrievanie tej Pirelli, ktoré kúpečka majú.